Je to náročné, toto je pre mňa. Hlavne mám tupé hrany a strašne ma to kolze. Ideme? Nedatal som si, že zavrzíš až tak. A ty som ich natlačil tým, jak som brzdil, že? Vidíš? V pohode, zapka? Čo si hovorila? Ty si tak ľahkosťou padáš na taký, aký by si, že chcem padnúť. Ty nepadneš v lyžovaní. Klepalo. Ja som to nevidel chvíľami. Kokšie, ja som tam nevidel, tak som prešiel z toho svetla do oného, ja som mal šetkovať akože jednu plochu a dal som tu. Ja bol úplne komické. Poďme. Je to tu nejde na tomto? Ľudia, žaba, bože, rýchlo, Martin. Žaba, zútočí. Ako sa to robí? To je chlapec. Ktorý sa nedá zmýter. Thank you.
Ahoj.